Našťastie sú tu tri chodiace žalúdky, ktoré to zmastia za 2 dni. Myslíš, chlapci? Tak sú to poriadne kyseliny. No áno, ale ak to jedlo nie je zdravé pre nás, tak asi nie je veľmi dobré ani pre nich. A naozaj sa mi nepáči predstava, že namiesto toho, že by si dali rýbu, si dajú koláč. Takže? Zas neznášam plýtvanie. Musíme v tej chladničke urobiť poriadok. Všetko vyhodíme a začneme od znova. Teraz hneď? No Majko, keď to neurobíme teraz, tak to neurobíme nikdy. No. Kuracie krídelka. Koláč. Ďalší koláč. Ale tento marmulový bol výborný. Ježišmarja, ten bol nenormálny. Vy ste zúfalci. Keď budete na budúce potrebovať vypratať chladničku, sami to neskúšajte. Zavolajte nás. Áno. Nechajte to na profesionálov.